čo bude s Dolným gymnáziom. Poškodená Rosná brána na námestí. Slovenský pohár skateboardingu v Bardejove. Dobrý večer, začínajú útorkové správy Bardejovskej televízie a v nich opäť niekoľko aktualít z nášho okolia. Príjemné sledovanie. Pondelok 17. júna krajskí poslanci na svojom 14. rokovaní zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, ktoré trvalo 5 hodín, prerokovali takmer 30-bodový program. Medzi nimi i návrh racionalizácie siete stredných škôl zriadovateľskej pôsobnosti PSK. Hre bolo i gymnázium Spojené školy Juraja Heniša v Bardejove. Poslanci rozhodovali o definitívnom návrhu racionalizácie stredných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti PSK za všetky okresy PSK. V súčasnosti prechádza Prešovský samosprávny kraj výraznou reštrukturalizáciou vzdelávacieho systému škôl. V nasledujúcich rokoch sa bude meniť aj štruktúra obyvateľstva a v celom kraji bude pribúdať mládež z marginalizovanej rómskej komunity. V roku 2019 je počet žiakov v 0. ročníku 1404, čo je približne 14% všetkých žiakov, ktorí nastúpia do prvého ročníka v roku 2019 až 2020. V roku 2020 by malo byť v PSK 7495 detí vo veku 15 rokov. 36% tejto populácie bude tvoriť počet žiakov z marginalizovanej rómskej komunity. Najširšiu diskusiu vyvolala racionalizácia siete stredných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti PSK. V okrese Bardejov došlo k optimalizácii siete škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti kraja zrušením obchodnej akadémie na Komenského ulici. Právnym nástupcom zrušenej školy sa stala hotelová akadémia Jána Andraščíka. O ďalšom racionalizačnom opatrení utlmení študijného odboru gymnázium na organizačnej zložke gymnázium Spojenej školy Juraja Heniša rozhodovali poslanci Prešovského samosprávneho kraja veľmi intenzívne. Aký je teda verdikt? My sme podali, ako klub nezávislých poslancov, sme podali pozmeňujúci návrh, kde sme prepracovali, dá sa povedať, že celé uznesenie upravili, samozrejme, že po dohode aj s pánom predsedom. A dali sme pozmeňujúci návrh tým, že Bardejov bol z tohto uznesenia vypustený. Ostali tam niektoré okresy, ktoré boli v tomto roku, respektíve teraz v tomto hlasovaní, neišli do tej racionalizácie. Dali sme im rok času na to, aby si ešte oni niektoré veci utriasli vo svojich okresoch, že Medzilábor, Cesnina, Žajev, Hrano a Prešov do toho zapadol ešte. Záverečný vedy je taký, že zatiaľ Bardejov, ktorý mal byť uzavretý, týka racionalizácie, no a teraz je na predsedovi, ako rozdelia triedy, ako budú fungovať školstvo v ďalšom školskom roku. My sme dali do uznesenia ešte, aby predseda mal povinnosť, ale sme ho požiadali, aby pri takýchto zmenách, akože koľko počet tried, aby k tomu prizýval aj poslancov za daný okres, aby sme spolu prešli, aby sme zase potom nemuseli niekde chodiť, aby nejšli ľudia do úry, tak čo ja. V okrese Bardejov výchovno-vzdelávací proces zabezpečuje 5 škôl v zriadovateľskej pôsobnosti PSK. Diskusiu k tomuto bodu, ale i celý záznam z rokovania poslancov Prešovského samosprávneho kraja prinesieme v našom vysielaní v sobotu 22. júna o 18. hodine. A v Prešovskom regióne ešte ostaneme. Dnes sa v Prešove uskutočnila záverečná konferencia v rámci ukončenia prvej etapy implementácie iniciatívy Catching Up Regions v PSK. Na tlačovom briefingu nechýbal ani náš redakčný tím. Prešovský samosprávny kraj ako prvý kraj na Slovensku implementuje iniciatívu Európskej komisie pre dobiehajúce regióny už viac ako rok, a to v spolupráci a za výraznej podpory Európskej komisie, Úradu podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu a Svetovej banky.
Medzinárodní experti so zástupcami Prešovského samosprávneho kraja dnes v Slovenskom technickom múzeu Solivar v Prešove predstavili kľúčové témy a komponenty iniciatívy Pokrok i problémy pri ich implementácii, ale i konkrétne projekty, ktoré odporúčajú na financovanie z eurofondov v rámci vybraných oblastí rozvoja kraja. Ide o plán investícií za takmer 60 miliónov eur, ktorý sa týka predovšetkým stredného školstva a vytvorenia 5 modelových škôl v kraji, cestovného ruchu a najmä územia Polonín, budovania regionálneho geoportálu a spracovania otvorených dát. Konferencie sa zúčastnili viacerí významní zástupcovia spomínaných inštitúcií, vrátane vysokých predstaviteľov Európskej komisie a Svetovej banky, ale aj široká odborná verejnosť. Ku konkrétnym záverom konferencie v rámci ukončenia prvej etapy implementácie iniciatívy Catching Up Regions PSK sa v našom vysielaní ešte vrátime. Nasledujúca reportáž v sebe nesie smutný obraz charakteru niektorých ľudí. Uplynulý piatok sa pracovníci BAPOSu rozhodli na námestí osadiť rosnú bránu, ktorá mala osviežiť okoloidúcich v čase tropických horúčav. Tá sa však nedožila ani plnej prevádzky. Na druhý deň ju totiž niekto úmyselne poškodil. Spustili sme to do prevádzky vlastne v piatok ráno. No a ani neprešlo ani jeden celý normálny pracovný deň a už sa nám to stihlo pokaziť. Pokazilo sa nám to tým, že všelijakí ľudia prídu k tomu, alebo aj deti, alebo ktokoľvek, hej, a začne sa nám hrať s tými dizami, ktoré tam sú vlastne. A tieto dizy vlastne manipulujú, tam je si pružinka, tá pružinka tie súčasky rozhodí a tým pádom to nikomu nepotrebuje, hodia to na zem a tak, vlastne tým sa to znehodnotí. Za víkend tak zmizlo z oázy osvieženia 8 dís, ktoré zabezpečujú rozptyl vody do Homloviny. Pracovníci BAPOSu sa nestačili čudovať. Škoda není na financiách, škoda je na tej etike, tej morálke tých ľudí, hej, lebo vlastne znehodnotíme niečo, čo má slúžiť každému. Trošku by som chcel poapelovať na tých ľudí, ktorí vlastne do toho tam bábru, že by sa trošku začali správať normálne a korektne, aby do toho nešahali, keď to nemusia. A tým pádom vlastne pokážia nám funkčnosť pre ostatných ľudí. Pre neslušnosť niektorých však nemôžu trpieť všetci. I preto BAPOS dáva rostnej bráne druhú šancu a chýbajúce súčiastky objednal u dodávateľa. Objednáme ďalšie náhradné diely, ktoré vlastne tam namontujeme, dáme to dohromady a v dohľadnej dobe dúfam, že to rýchlo poriešime a dáme to. Ak sa ukáže, že táto iniciatíva nevyšla na zmar, v budúcnosti by sa mohli podobné zariadenia osadiť i na ďalších miestach v Bardejove. Počas horúcej a slnečnej soboty prebehol v Bardejovskom skateparku druhý ročník súťaže o slovenský pohár v skateboardingu. Na podujatí sa zúčastnili skateri z celého Slovenska, medzi nimi aj naše domáce talenty. Konečne v prvom rade nám vyšlo počasie, za čo sme najviac vďační, lebo 3 roky nám pršalo. A dneska tu máme poprvýkrát v histórii slovenský pohár v skateboardingu, čože druhý ročník. Ale takto poviem, máme tu celú kultúru. Naša komunita sa skladá zo viacerých subkultúr, čiže máme tu dneska skateboarding, čo je základ. Máme tu graffiti. Chalani došli zo celého Slovenska, z Námestova, z Banskej, zo Spiskej a tak ďalej. Čiže sme veľmi vďační, že to vyšlo. Výkony skaterov posudzovala štvorčlenná porota. Súťažilo sa v dvoch kategóriách do 16 rokov a nad 16 rokov. Tento rok sa prihlásilo do veta 40 jazdcov z celého Slovenska. Všetkým kritériom je samozrejme obťažnosť trikov, ďalej je to využitie skateparku a celková kreativita predvedenej jazdy. Ako sa ti tu dnes skateuje? Výborne. Podmienky sú veľmi dobré, síce je veľmi horúco. Horia skatey, ale horia aj triky, čiže veľmi dobré. Čo sa ti podarilo najviac? Dnešnú jazdu som veľmi neodjazdil veľmi dobre, ale bez trik bude horeť, čiže môžete sa na čo tešiť. Je to skvelý priestor hlavne pre mladých ľudí, kde majú sa možnosť realizovať, teda trošku netradične, možno inak ako hrať futbal alebo hokej. Každopádne v Bardejove je silná komunita a si myslím, že práve preto som to aj zorganizovali z jednu zastávok slovenského pohára, pretože skateboardingov to tu žije a máme to tu radi. V kategórii nad 16 rokov zvíťazil Frederik Lupták. Prvenstvo v kategórii do 16 rokov ostalo na domácej pôde. Vybojoval ho bez pochyby najvýraznejší talent bardejovského skateboardingu Peter Šitár, ktorý žne ocenenia na rôznych súťažiach. O čoraz lepšie výsledky na súťažiach sa pokúša aj bardejovčan Samuel Kocúr. Jazda bola v pohode, mohla byť lepšia, ale myslím, že na postup to stačilo.
a že si ešte zájazdím ďalšiu jazdu s tými najlepšími a budeme sa navzájom podporovať určite. Od hokeja ku skejtu sa dostal aj 11-ročný Richard Chmurovič, ktorý sa s týmto športom ešte len zoznamuje. No vďaka podpore komunity a usilovnosti možno čoskoro zaznamená prvé výsledky. Som prvé chodil na hokej, teraz som začal trochu skejtovať, bo neviem čo mám robiť, aký šport, chcem dať čo robiť. A ma to začalo baviť, tak som začal skejtovať proste. Z toho usudzujem, že nie si ten typ, čo sedí doma pred počítačom. No, aj bol som, ale som si sadol teraz za skate a mám viac baví skateovanie. Mladí chalani práve že prichádzajú, ten skateboarding prichádza do mody, je to niečo, čo je pouličný šport, a ktorý sa prepchal až do olympijského športu. Čiže je to olympijský šport a treba konečne sa sadnúť, rozmýšľať nad tým, že či olympijský šport môže byť viac dotovaný a viac sponzorovaný. Predsa dotiahli sme tu slovenský pohár. Chlapci majú na to, vyšli na tú olympiádu, minimálne Peter Šitár do 16 rokov a my už len čakáme na to, že kedy sa mesto rozhýbe a budeme s nimi spolupracovať. My sme otvorení všetkým možnostiam. Dnes sa ešte raz krátko vrátime k tohtoročným hrám rytiera Rolanda, ktoré sa uskutočnili v piatok 14. júna na Radničnom námestí. Do obedu boli prichystané atrakcie pre deti a najmenších. Pripravený bol skákací hrad či dobový kolotoč. Nechýbali ukážky historických zbraní či sokoliari, ktorí zo sebou priniesli dravé vtáky. Oficiálne otvorenie 26. ročníka hier rytiera Rolanda sa uskutočnilo krátko pred 6. hodinou podvečer slavnostným sprievodom účinkujúcich v dobových kostýmoch. V hlavnom programe vystúpila šermiarska spoločnosť Aramis z Košíc či známy spolok šarických šermiarov z Prešova, ktorý predviedol vtipné predstavenie. Atmosféru dotvorilo tanečné združenie Florent, ktoré sa predstavilo stredovekými tancami. Poľovnícke združenie Beskyd oslávuje štvrťstoročie svojej existencie. Pri tejto príležitosti usporiadalo v sobotu v Nižnej Podianke slávnostné podujatie. Oslavy sprevádzalo horúce letné počasie. Hneď v úvode programu predstavilo poľovnícke združenie prítomným nový zjednocujúci prvok poľovnícku štandardu. Tá bola následne posvetená za účasti zástupcov cirkví. Blahosloven Boh náš, teda není prísnoj vo vykoviku. Pre nás ako poľovníkov už tým, že našim patronom je svätý Hubert, prítomnosť duchovných otcov na dnešnej akcii bola úplne kľúčová záležitosť a pre mňa osobne maximálne. Takže ja som rád, že máme poľovnícku štandardu a že jednoducho budeme sa v ňom môcť na verejnosti popíšiť. Nezabudlo sa ani na súčasných či bývalých členov združenia, ktorí dostali pri príležitosti oslav vyznamenania. Najzaslúžilejším členom bol náš prvý predseda poľovníckeho združenia, pán Jan Marian, ktorý v podstate bola to jeho myšlienka pustiť sa do toho, že poďme a urobme si vlastné poľovnícke združenie. Myslím si, že za tých 25 rokov poľovnícke združenie dosiahlo dosť významný pokrok. Vidíte tu aj trofeje, vidíte tu druhy takých jeleňov, ktoré patria do top jeleňov v okrese Bardejov. A čo si členovia združenia želajú do najbližších oslav polstoročia? Ja si prajem, aby sme všetci členovia boli v prvom rade zdraví. V druhom rade, aby všetci členovia robili výkon práva alebo vykonovali výkon práva poľovníctva tak, ako im to každý zákon. Doteraz sme skutočne takéto problémy s nikým nemali, ale viete, príležitosti robia zlodejov a preto sme aj v tej úvodnej básni uvádzali, že chráňte sa od kadejakých zlých chodníčkov. My keď sme začínali, tak sa chodilo väčšinou peši. Terénne vozidlo bol UAS alebo Aro rumunské, kdežto v dnešných dobách a časoch pozrite koľko štvorkoliek a terénnych vozidel a SUVčiek. A si myslím, že veľa poľovníkov zabudlo chodiť a vníma už krásu a možno v tej rýchlosti len spoza volantu a spoza skla, kdežto prejsť sa peši po revíri sám
tam, kde sa nedá autom dostať, je ďaleko krajšie a prínosnejšie, pretože človek je tam sám, sám a príroda. Kresba je základom celej tvorby z kompozície, a teda musí byť aj dobrá. Asi taká, akú prezentuje na svojej výstave maliar rodák zo Zborova, známy milovníkom umenia nielen doma, ale aj v zahraničí, Jozef Kaminský. Vernisáž výstavy sa uskutočnila uplynulý piatok v galérii Poľsko-slovenského domu. Jozef Kaminský vyniká nielen svojou tvorbou, ale i skromnosťou. O to vzácnejšie sú jeho slova o vlastnej tvorbe, ktorú tentoraz prepojil s minulosťou. Áno, bola to moja pôvodná myšlienka, že budem prepájať staré zakutia bardejovské s novými. Tá myšlienka vo mne zreje, tu iba je čiastočne ukázaná a pracujem na tej myšlienke ďalej. Jozef Kaminský sa venuje hlavne krajinomaľbe a kresbe. Krajina okolo Bardejova, ale aj panorámy podkarpatských a poľských mestečiek sú jedinečné. Jeho tvorivosť pramení v impresionizme, hľadá a prostredníctvom svojej tvorby i ponúka vlastný pohľad na svet. Svieži a farbou žiariaci. A taký sa prelína aj v krásnych obrazoch Zborovského hradu. Tam sme sa narodili pod tým hradom s bratom. Ja som brata kedysi tam vodil ako mladšieho na ten hrad a zostalo v ňom tá myšlienka i láska k okoliu a aj k samotnému hradu. Jozef Kaminský, ktorý má za sebou viac ako 90 spoločných a viac ako 50 samostatných výstav doma, ale aj v Poľsku, Čechách, na Ukrajine a v USA, sa intenzívne venuje akvarelu. Zatiaľ ešte nemám čo vystaviť, tak necháme to pre budúcnosť, či sa mi to podarí alebo nie. Nám sa vyznal i zo svojho životného kréda. Milujem život, mám rád ľudí a prírodu a chcem ju stvárniť pre tieto generácie, ktoré sú teraz, aby vedeli, že ako to vyzeralo v budúcnosti pre budúce generácie. Aj o týchto myšlienkach nad tvorbou Jozefa Kaminského môžete rozjímať do 21. júla. Dnešné správy sú na konci. Pred ich záverom ešte dovolte pár slov k nášmu programu v tomto týždni. Zajtra o tomto čase odvysielame divadelné portréty s podtitulmi Jozef Švejk a Bela Figura. Vo štvrtok sme do programu zaradili publicistickú reláciu s kardinálom Jozefom Tomkom a v piatok budú pre vás pripravené ďalšie správy. Pred nami sú ešte sekundy bez komentára a športové spravodajstvo s Jurajom Ščerbíkom. Nenechajte si ich ujsť. Dovidenia. Kamaráti, už ideme do školy. O rok, o dva, o rok.